Považujem za najväčší neúspech na Slovensku po novembri 89 to, že tu vlastne sedím. A odpovedám na otázky, či má význam občiansky aktivizmus, úspechy, neúspechy. Veď už len ten samotný pojem je nejaký čudný. Občiansky aktivizmus. Ako keby občan bol normálny občan a potom bol občan aktívny. Ja som presvedčený o tom, že ak nie je aktívny, tak nie je občan. To je obyvateľ, daňový poplatník, alebo ako mu už budeme nadávať, to už je jedno, ale ja si neviem predstaviť občana, ktorý by nebol aktívny. A pričom aktivita by sa nemala prejavať len tým, že hodím raz za 4 roky niečo do nejakej urny a potom to budem sledovať v televízii. Takže to, že vôbec sa musíme po 20 rokoch zaoberať tým, že kam sme sa vlastne dostali, môže to byť zdravé, lebo to je retrospektíva, ale keď už minulý týždeň za mnou prišli filmári točiť dokumentárny film, tak som si uvedomil, že tu je niečo veľmi zle, lebo ja žijem normálny, obyčajný život regionálneho učiteľa v Považskej Bystrici, ktorý okrem toho robí v nejakom občianskom združení. A zrazu vás niekto začne vedecky pozorovať a podobne. Takže toto si myslím, že je nejakým znakom, že tu asi niečo celkom nefunguje, keď normálne občianske fungovanie je považované za prejav nejakého všeobecného záujmu, že pozrieme sa na to, že čo to vlastne je. Ja cítim na rozdiel od ostatných rečníkov nejakú potrebu sa predstaviť, lebo nebol som pri týchto udalostiach, vtedy v roku 88-89 som zrovna si podal prihlášku na tábor Stromu života a v 89. som prvýkrát robil inštruktora a len si pamätám, že na predchádzajúcom tábore bol nejaký Jan Budaj na besede a listoval som si v nejakých takýchto papieroch a objednal som si do Považskej Bystrice interné informácie bratislavských ochranárov, pretože jednoducho na severnom Slovensku som asi nemal veľmi čo čítať z tejto oblasti. A popri tej environmentálnej výchove a priamej práci niekde na Čiernohranskej železničke som ani netušil, že príde ten moment, kedy budem nútený vykročiť z toho príjemného sveta lesov a technických pamiatok do verejného priestoru a začať niekoho burcovať. To sa stalo v roku 1998, keď som sa vracal z jednej ochranárskej akcie a zrazu vidím na vyvesnej tabuli obchodného domu v Považskej Bystrici nákresy diaľnice, ktorá bola vo viacerých variantoch a jeden z nich šiel cez stred mesta. A tam som si uvedomil, že pred týždňom som hral simulačnú hru na účasť verejnosti v posudzovacích procesoch a že keď to neurobím, keď sa za to nepustím, tak sa za to nepustí nikto. Ten príbeh je jasný, 14 rokov nás rôznym spôsobom oddialovali a nakoniec tam tá estakáda stojí, čiže by som si mohol povedať neúspech. Z druhej strany, strašne veľa sme sa pri tom naučili. Asi to najdôležitejšie bolo to, že udržiavanie si takej pozície, že toto sme my, aktívni občania, toto ste vy, politici, a medzi nami je jasná deliaca línia, jasná čiara, ktorú nikto nesmie prekročiť, že to je v podstate veľmi paralizujúce. Keď tu na v tom materiále, čo som to čítal v tých správach HTP, strašným spôsobom im vadilo, že niekto politizuje ochranárske aktivity a vťahuje tých ľudí do politickej činnosti, tak zistujem, že po 23 rokoch riešime stále ten istý problém. Ale veď vy to politizujete. Prosím vás, ako sa nedá politizovať spalovňa v meste? Ako chcete bojovať proti spalovni v meste a nepolitizovať? Veď je to vec verejná, veď ide o verejné peniaze, životné prostredie. Vy si prihrievate, vytlkate, poznáte takéto výroky. Okamžite vás obvinia, keď ste aktívny občan, z toho, že urobíte to, čo oni už urobili. To znamená, prihlásite sa o moc. Zo začiatku, keď sme založili naše občianske združenie, sme si zakázali akúkoľvek stranickú činnosť, akúkoľvek kandidatúru vo voľbách, aby nás z toho neobviňovali. A potom sme zažili, ako v priebehu nejakých 6 rokov, tí istí poslanci, ktorí sa zaprisahávali, že nepustia tú diaľnicu cez mesto, len cez ich mŕtvoly, zrazu v 98. V 2004. jednomyselne schválili zmenu územného plánu a pustili ju tam. A vtedy mi došlo, že my môžeme zvonka zháňať odborné štúdie, mobilizovať odborníkov, zúčastňovať sa legislatívnych procesov, pripomienkovať, mobilizovať, informovať, ale vždycky v konečnom dôsledku rozhodne ten poslanecký hlas. Potom som kandidoval a v súčasnosti som miestnym poslancom
v Považskej Bystrici. A okrem toho učím na gymnáziu. A z tejto kombi učím dejepis a geografiu. A zisťujem zase, a považujem to za neúspech, ale súčasne za prirodzenú vec, že keď si čítam Bratislavu nahlas, alebo si pozerám zápisy EŠTB, riešime na úrovni regiónov stále tie isté problémy. Keď tu popisovali, že odborníci sa báli a museli tajným spôsobom s nimi komunikovať, aby im dodali nejaké dôležité informácie, toto isté máme aj v súčasnosti. Ak máte slušného človeka v štátnej správe alebo v samospráve, tak aby ste sa s ním stretávali v úvodzovkách v konšpiratívnom byte. Doslova. Ako nám sa o ňom dozvedia nadriadení v niektorých mestách a obciach, alebo aj v štátnej správe, že s vami komunikuje, dáva vám informácie okamžite na odpis. Neexistuje tu stabilizácia odborníkov úradníckeho stavu pred tlakom stranických nominantov. To je jedna zložka. Druhá zložka. Média. Na úrovni celého štátu sme niekde úplne inde. Sloboda tlače, nikto nám nedáva cenzúrny náhubok na ústa, ale skúste v regióne uverejniť v miestnych novinách nejaký kritický článok voči primátorovi a náhle zistujete, že nie je tých novín, ktoré by to uverejnili, pretože ich platí buď priamo ako svojich zamestnancov alebo cez inzerciu. Alebo si to nechcú rozhádať s nejakým vplyvným inzerentom a znova ste v tej situácii, že musíte už nie vydávať samizdat, ale prehľadskovať webové stránky. V sobotu na tej akcii, čo spomínal pán Budaj, že bude na malej scéne, tam tu práve ľudia, ako tu na kamerávan Miloš Majko, ktorý jednoducho sa nemohol pozerať v sredi na to, aké sú tam skreslené médiá, začal robiť svoju webovú stránku, ktorá má momentálne návštevnosť 3000 ľudí denne, možno, že som ti aj ubral, v malom meste 3000 ľudí denne, príde si pozrieť na jeho webovú stránku nekomerčnú, pretože oficiálne informácie, nezávislé, aktuálne a dôležité na úrovni regiónov, jednoducho neexistujú. Takže, aby som to uzavrel nejakým spôsobom, ja si nemyslím, že ten november 89 bola prehra. Veď sme sa posunuli niekde úplne inde, sloboda cestovania a tak ďalej. Nechcem vyvolať všetku tú nádheru, ktorú nám to odomklo. V našich životoch už asi nebude väčší prelom historický, než bol ten november 89, ale povedať si, že tým pádom to skončilo, to by bolo asi nereálne. Ten boj o žitie v pravde je rovnako aktuálny, myslím si, že úplne za každého režimu. A menia sa len kulisy, menia sa len nejaké prezlečenia, ale tie podstatné problémy, kto je odvážny, kto je statočný, kto má česť a kto pociťuje lásku k nejakým hodnotám, toto si myslím, že prechádza krížom cez všetky možné režimy. Takže len z tohto hľadiska som ochotný sa vlastne pozerať na tie úspechy a neúspechy a podobne. Úplne na záver možno jedna, aby sme využili prítomnosť z pomocnica vlády. Možno ešte, že to som nespomenul, že pred nejakými dvomi rokmi dostal som ponuku kvôli nejakým aktivitám v sieti Ecoforum od bývalej predsedničky vlády pani Radičovej robiť poradcu pre rovno životného prostredia. To bol taký krátky záblesk, nie kvôli tomu môjmu angažovaniu sa, ale to bol krátky záblesk, kedy do toho sveta vrcholnej politiky sa skoro náhodou a spolovice omylom dostal človek, ktorý nevyrastal z toho klasického partajného a biznisového prostredia, ale človek, ktorý sa opieral o prostredie akademické a prostredie mimovládnych organizácií. Vtedy sa začali pokusy o niečo, ale behom 10 mesiacov sa nedá otočiť kormidlo a ten príbeh vlastne dopadol veľmi rýchlo a ako povedal Pedro z Kvačianského mlyna, veď my sme si nezaslúžili takúto situáciu, veď to sme dostali len ako nezaslúžené. Čo to sem prišlo, ale ľudia to nebo, to povedal Pedro, že túto vládu sme si nezaslúžili, ako myslím tú 10-mesačnú vládu, ktorá nebola úplne priamo naviazaná na nejaké finančné skupiny. A dneska som mal tu, nie že česť, ale povinnosť absolvovať stretnutie mimovládnych organizácií environmentálnych na ministerstve životného prostredia u štátneho tajomníka. A zistil som, že on má predstavu, že sa stretne s jedným človekom, ktorý bude spolumocnencom všetkých environmentálnych mimovládnych organizácií a s ním si odfajkne úlohu vybudovanie stratégie participácie.
A dostali sme to oznámené v pondelok a stretnutie v 4. 10. do obeda. Máme organizácie, ktoré sú stovky kilometrov vzdialené, ktoré majú program vykalkulovaný na mesiace dopredu a my sa za 3 dní, že tak poďme to dohodnúť, ako sa zbavíme toho dokumentu participácia a spolupráce. V podstate som pochopil, že on túži po národnom fronte. Po jasnej štruktúre pod nejakou stranickou kontrolou, ktorá bude jasná, toto sú ochranári, vybavené sociálne, vybavené kultúra, vybavené. A myslím si, že opäť budeme musieť bojovať niektoré z tých problémov, ktoré tu pred nami riešili ľudia. To bolo možno tiež veľmi nepríjemné poznanie, keď som zistil, že sú zase tí istí. Že po 20 rokoch sa nejakým spôsobom dostane do Bratislavy a keď chcem nájsť aktívneho občana, tak sa dostane k Jánovi Budajovi, Kliške, Petoprstej, Katke Šimončičovej, že vlastne tie rady sa nerozrástli, že sú to tie isté tváre, že toho dorastu nejak prudko nepribudlo. A zajtra, pozajtra budeme vidieť na uliciach ľudí, ktorí boli pripravení tú historickú skúsenosť a nebudú hovoriť o tom, ako zapojiť ľudí do podielu na moci, ale ktorí budú hovoriť o zvrhnutí existujúceho systému a napísaní ústavy na uliciach, alebo takéto plagáty som videl. Hej. Čiže to považujem za veľký problém, ktorý pred nami stojí. Komunikoval som.